Príjemný olovrant všetkým fanúšikom a fanúšičkám YouTube scény a YouTube komunity. Ja vás zdravím pri ďalšom videjku z kanálu BZ Videos a teraz práve pri mikrofóne Pidra a vedľa mňa je Klaci. Zdravím. Cigáň Maro. Čaute. A samozrejme nechýba ani Feťák Jari. Servus. Ako vždycky. To znamená, že ako vidíte, sme pri hre FIFA 2015, je to jedna z najslavnejších hier, je veľmi slávna kvôli tomu, že ide v nej samozrejme o futbal a aj ten, čo váži 100 kg a má chlpatú riť, môže si to tú hru hocikedy zahrať. Takže poďme na to. Takže vítame vás na štadióne Camp Nou, kde sa odohrá veľký krvilačný duel medzi Manchester United a Barcelonou. Môžeme ísť na to. Rozohráva tým Manchester United. Anglickí rivali majú v sezóne veľmi veľké ťažkosti, pretože sa strašne dlho zdvíhali po veľkej kríze, keď na ich koučovacej lavičke bol David Moyes. Čo to vidíme? Teraz rýchla kontra Barcelony. Ale je tu faul. Čo vyťahne rozhodca? A už sú tu prvé strkanice, ako vidíme, tak sa tu dva mladíci a skúsení kšaví nemajú radi. Takže tuto vidíte opakovaný faul. Ajajajajaj. Tak toto bolo zlé. Toto mohol byť Marcos Rojo rád, že... Šavi má veľkú šancu. Takže Muri stoja dvaja. De Gea si usmernil a... sa rozhodol dať prestrel Messi. Takže priamy kop. Messi neohrozil nejak poradne bránku. De Gea. Bezchybný Jones a aj v ďalšom súboja odvracia na roh. Xavi si stáva loptu na rohový praporek. Chvíľka ticha a je to pas. Pas do barcelonského a mierne nepokoje pri 16. Manchester United. A De Gea pokryl loptu a nedovolil a offside. Fanúšici, pardon, bol offside. Od teraz zlá prihrávka od stopera Jonesa. Čo z toho bude? A Messi sa pokúšal rožničky. Suárez, my tu dneska jebe. Dobre, môžeme ísť ďalej. Alba urobil parádnu fintičku a dáva na Iniesta posúva na Suáreza. Suárez! Nič z toho nebolo, Manchester sa zúfale bráni, hra na breaky. A čo teraz sa stalo? Falcao ide dopredu, Falcao sa prebíja, Falcao vo veľkej šanci Manchester United. A Anglicko sa s nikým nemazná. Rýchla kontra Barcelony, po ľavej strane ide Neymar urobí nejakú tú svoju chytičku, Neymar rýchly center na Messiho a Messi stihne loptu a nestihne. Bude to ale rohový kop od Xaviho, ktorý sa uhral veľmi rýchlo a ide na center. Pri lopte samozrejme De Gea, ktorý si nechá brnkať na nervy 16 supera a to bol tvrdý zákrok z pohľadu Piquého, ktorý teraz bude mať celkom veľkú prácu, keďže má na kraji Wayna Rooneyho, samozrejme. Teraz ľavo otočí Falcao, Radamel Falcao, kolumbijský kanonier. Čo spraví? Nič, lebo zjebal. Dobre, ideme ďalej. Z pravej strane sa ročí Dani Alves. Posúva loptu do behu na Suáreza. Suárez si troška sekol loptu, pretože chce pozrieť, aká situácia na druhej strane, či môže preniesť rýchlo hru. A tým... Suárez stračil loptu v diskutabilnej pozícii a Radamel Falcao ide na bránu. Radamel Falcao nedal. Čistá golovka a gól! Van Persie, 45. minúta. To, čo žiadny barcelonský fanúšik nikdy nechcel je, aby Manchester, anglický klub, dal gól do šatní. Pretože Angličania sú zveri a toto sa určite nevypláca. Ako vidíte, zábery, odvracená lopta, ale síce Radamel Falcao netrafil loptu ideálne, tak nešťastným zákrokom sa podarila doražka Van Persie do siete. Neuveriteľná radosť anglického Manchester United a radosť Van Persieho, ktorý je legionár, ale ešte stále Takže Falcao pri lopte. Falcao rozohral na Persieho. Persie dal na Rooneyho a Rooney bez lopty odohratý. Barcelona hrá veľmi dobre na telo.
Ale ako ste videli, jedna chybička, zaváhania a nie to dokázali. Fellaini, Radamel, Falcao a toto bude faul. Ktorý sa vyťahne, nič. Iba zase strkanice a vysvetľovanie rozhodcovi. Tak sa to stáva v tomto svetovom futbale. Di Maria si postavil loptu, čo z toho bude? Je to kop zďaleka, ale pokúsi sa 39 yardov. 39 spätovaných yardov. Čo z toho bude? A iba dáva dlhý pas. Môže znova do šance. Tentokrát mu nezobral loptu prvý, ani druhý a Messi je znova Sole. A Suárez netrafil čistú tutovku. Toto nie je možné, čo sa deje na Camp Nou. Šanca, ktorá mala byť takmer premenená. Išla o milimeter. Začalo to šancou Messiho. A poďte sa teraz. A môj z Manchester do breaku. A ešte stále tu je nádej. Stále. Ale nie. Iniesta. Teraz odobral lopta. Percy dal na Rooneyho. Ajajaj. To nevyzerá vôbec dobre. Nakoniec sa bude kopať rolový kop Fellaini. Rico rozohral. Rooney. A tečová lopta. Ale Claudio Bravo ubránil. Hlavička Fellaini vyhral súboj, dáva na Vana Percyho. Van Persie bol faulovaný, ale Van Persie vystrelil. A toto bola delovka. Claudio Bravo mal veľké problémy, aby skročil loptu holandského útočníka, ktorý disponuje svojou tvrdou ranou. Ale Messi sa dostáva do rýchlej kontry a využíva svoje držanie lopty. Marcos Rojo, ubráni ho Marcos Rojo. Ajajaj, vykozla sa lopta a Neymar. To si pojebal. Dekra si stá loptu, ako by vidno, tak nikto sa neponáhla. Radšej odohrá hore na istotu. Súboj, ktorý je vyhratý. Van Persie pri lopte. Rooney, pardon. Rooney ďalej robí solo. Rooney! Gól! 90. minúta. Neuveriteľná radosť pre zverencov trénera Luisa van Gaala. Rooney, Red Devils. Skoro v 90. minúte. Krásna delovka. Rooney sa vyznačuje svojou tvrdou strelou, ktorú sa najprv krásne solo a delovka nechytateľná. Claudio Bravo sa nemá na svojich spoluhráčov. Neuveriteľný zápas na Camp Nou. Ako počujete, fanúšici skriekajú. A ešte konec zápasu. Camp Nou 0-2 pre Manchester United. Barcelona zdrtená. Uvidíme, čo priniesie ďalší zápas za vývoj. Takže ďakujeme, zdraví vás Fidra, spoločne s Vlastným sme sa v tomto zápase podielali. Verím, že ste si spríjemnili tento deň kvalitným futbalom. Mužstvá sú na svetovej úrovni, takže my vám pekne ďakujeme a dovidenia.